Môj kamarát, ktorý ma ukecal na túto robotu. Však Robo, vyjeb sa na tú železnicu, poď robiť volty, tam zarobíš lepšie. Aha, chvíľku som zarábal lepšie. Už je dávno preč, tak on mi hovoril, no ja som bol tiež, bolo tam napísané, že cestnaková Cibulková, ja som jej to doviezol, ona poprosila, že či je to môžem vyniesť hore, no jasne, vyniesem jej to hore. No a kokot, že mi neotvorí jej manžel. A v trenírkach do piče. Samozrejme, on to musel akože poriadne prifarbiť. Určite trtkali a ja im volám, že som doniesol žranicu. Tak on mal takú takú predstavu zase pornografickú, strašne to prežívajú niektorí ľudia, som si všimol, poučných, prírodopisných príbehov majú veľa napozeraných. Ale hej, ja som jej viezol tiež a tiež mi to otvoril jej manžel a nie, nemyslím si, že trtkali zrovna, lebo však majú normálny život, akože a ja som mu to proste dal, páči sa, dobrú chuť, alebo ja neviem čo, dovidenia, hej, vybavené. Akorát si pamätám, že keď som im to tam niesol, už neviem, či som s ňou, tuším, že tiež som s ňou telefonoval, lebo ona tam mala uvedené aj svoje meno, aj svoje telefónne číslo, tak sa jej pýtam, že ja prosím vás, kde môžem zaparkovať. A ona mi tuším aj povedala číslo parkovacieho miesta, že patrí do tej kategórie, čo si to môžu dovoliť, kúpiť si parkovacie miesto v centre Bratislavy.